Vďaka 17. novembru máme slobodu. Ale ako by vyzeralo Československo, ak by novembrové protesty potlačila armáda a prišla by vojenská diktatúra? Cenzúra by bola ešte tvrdšia, represie prísnejšie a dôvera medzi ľuďmi by prakticky neexistovala. A presne takýto svet vytvorila česká autorka Alena Mornsteinová v knihe Listopád. Je to príbeh dvoch žien. Matky, ktorá sa zapojila do protestov a dcéry, ktorú jej štát odobral, aby ju prevychoval. Mladú ženu za účasť na protestoch odsúdia na 20 rokov väzenia a dcéra vyrastá v režime ako dieťa protištátneho života. Kniha je napísaná výborne, miestami až nepríjemne realisticky. Vyvoláva úzkosť, napätie a pocit, že toto sa kľudne mohlo stať. A to je na tomto najhoršie. Mornsteinová vykresľuje svet, ktorý je až znepokojivo presvedčivý. A pri jej čítaní si človek uvedomí, ako málo stačilo k tomu, aby sme sa ocitli v úplne inom a oveľa temnejšom svete. A aj preto je dôležité pripomínať si odkaz 17. novembra a vážiť si slobodu, ktorú dnes máme.